Tak tu máme fínske maslo, kresťanské maslo a v priemere tá cena je od eura 30 po 2,80. Ale asi by som si to hneď aj kúpil. Milí priatelia, asi 6 metrov a pozrite sami, ja neviem, asi 50 druhov masla. 50 druhov masla. Mega paradajk. Takisto vidíte cenu. Keď vidíte 184, to znamená, že euro 84 plus minus. Mlieko, cena 0,90. 0,9. 90 centov. Obdobné jogurty sú aj u nás, no ale tu stoja 0,70 eur. Asi najväčší výber syrokrémov, aký som videl. Párky asi také, aké sme doma ani nevideli.